Môj dnešný host uspel počas svojho života v mnohých oblastiach a po 50 sa rozhodol, že začne písať knihy. A ide mu to fantasticky, jeho knihy idú na dračku. Som veľmi rada, že môžem u nás v podcaste privítať Jozefa Banáša. Joško, vítajte u nás. Ďakujem pekne, Pekne so, ste to mi povedal. Áno, ste, mm -hmm. ste spokojní s tým Nič, Niečo mi, chyba to takto. Nie, že vlastne kam prišiel, tam úspel a po 50. sa rozhodol. No. Mne, sa, mne sa veľmi páčilo, keď sme si telefonovali, že či by ste prijali pozvanie a ste sa ma pýtali, že čo som si to vlastne takto vymyslela mm -hmm. robiť. Mm -hmm. Tak ja som vám povedala, že, že to bol môj sen. A. Aj keď som rozmýšľala, že či s tým začať, keď teda som po tej 50. A vy ste ma veľmi posmerovali. Áno, lebo ste, ja, ďakujem, lebo ste mi povedali, že vlastne vy ste začali písať knihy po 50 Áno. a ide vám to triumfálne. Takže povedzte mi, kedy na, nastalo vo vás takéto spisovateľské pnutie? No, ja, ja len ak dovolíte na, ten, na tú tému sen. Áno. Lebo to bol môj, čo vlastne odpovedám na otázku, môj, to bol môj sen od detstva uh -huh. byť spisovateľom. Dokonca si pamätám, že keď som mal možno že 10 rokov na základnej škole, tak bola taká súťaž v poézii. Nie v recitovaní, ale v písaní poézie. Aj. Ja som to vyhral. Dokonca tú prvú slovu si dodnes pamätám. A potom e, o domovine, o vlasti, taká sú, téma bola. Nám no, to potom aj dáte, no? Dávam no, to, jasné. No? no a otec mal nejaké, nejakú oslavu, narodeniny, rodina sa zišla, stríce a tety. A potom otec povedal, Jožinko, povedz na tú básničku. Tak ja som tú básen povedal a jeden zo strýca povedal, z teba raz bude básnik. Hej? Mm -hmm. A to tak, viete, to v tom detskom veku človeka to tak nakopne. A naozaj som celý život sníval o tom, že spisovateľ. Čiže tým radím najmä mladým ľuďom, že snívať, snívať. Lebo tento sen sa mi naplnil, keď som mal 57 rokov. Áno keď som skončil v politike. Zase treba povedať, že ja som aj počas, aj za starého režimu som napísal 4 televízie, instanácie, jeden film, nič politické, to boli veci, aj do dneska to púšťajú. Ale vždy to bolo popri práci. Áno. No tak musíte zabezpečiť rodinu, deti a tak. Takže keď som skončil v 2006 v Národnej rade, tak som tak sedel, manželka hovorím, počúvaj, tak detská sú vybavené, a ja si konečne chcem splniť svoj sen, lebo mal som veľké ponuky od veľkých nemeckých firm. Ja sa robil s nemeckými firmami väčšinou. A som bol, ja už nikam nejdem. Není sme bohatí, chudobní tiež, nie sme idem písať. Začal som, napísal som prvú knižku Idioti v politike. To bol okamžite bestseller. Áno, to som čítala. Idioti v politike. No. Potom došli ďalšie zóna náčenia. Tak, no a išlo to nejak. Tak ľudia to čítajú. Teším sa. Ďakujem čitateľkám a čitateľom, že to čítajú. Áno, takže v podstate ste živým príkladom toho, že i za, za svojím snom sa oplatí, aj keď si človek spomenie až v 57. Že... Tak, tam, tak tam sa vám ten sen náplní. Ja, Ale... ja budem snívať ešte na smrteľné posteli. Tak... Počkajte, tak to som mala záverečnú otázku, že či ešte Jožko Banáš sníva, tak to si ešte, tak, tam nie bude sme. Tam budem tam musieť dať niečo iné. Ale ešte vám poviem, ešte je tu samozrejme sen, ak dovolíte. Jasné. Ale aj to sebavedomie musí byť lebo ja si pamätám, že vlastne prvú vážnu vec, televízny scenár som napísal, keď som pracoval v Piešťanoch v Chirane a staršia celka mala nejaké problémy zdravotné, čiže manželka s ňou ostala doma. Ja som bol nastupujúci inžinier zahraničného obchodu, čiže tie platy neboli bohojaké. Naozaj sme, my sme nekúpovali kilo jablk, ale dve jablka, lebo sme šetrili každú korunu. A mne to bolo také hlúpe, že ako, ako otec rodiny, neviem tú rodinu nejako zabezpečiť. Tak som hľadal všetky možnosti, jak si zarobiť. No a jedného dňa som v denníku Smena vtedy našiel inzerát, že Slovenska, Československá televízia na Slovensku ano. sa to vtedy volalo, vypisuje súťaž o pôvodný televízny scenár pre mládež. Uh -huh. No a ja som mal v tej chyrane jeden neuveriteľný príbeh, veľmi drstný na vtedajšie časy, taký na hrane naozaj. Napísal som ten scenár, lebo v tom inzerate bolo napísané, že prvá cena 12 000 korún, druhá 10, tretia 8. Ja som mal 1700 korún plat. Takže aby... Inak no, to bola dobrá súťaž. Počúvať, dobrá súťaž. A ja som povedal moje žene, no prvá neviem, ale druhá musí byť naša. Napísal som podľa svojich predstav scenár, poslal som ho do slovenskej televízie. O nejaký čas ma zavolali a išlo to 10, 9, 8, 7, tata, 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 prvá cena Jozef Banaš. Báž. Takže som vyhral 12. A ten dramaturg vtedy, Petr Ševčovič, to bol známy dramaturg, hovorí, počujete, pán Banaš, ja som v živote nevidel tak strašný scénar z hľadiska technického, ale ten príbeh, čo ste tam napísali, bol neskutočne silný. Volalo sa to Nebráňme vtákom lietať mm -hmm. za hlbokého socializmu. To bola taká hra, že som tam písal o tom, čo sa naozaj dialo vo fabrike a tak. Áno. No, čiže urobili, teda dostal som 12 000 za scenár, prosím vás, potom sa, teda za ako cenu, potom sa z toho urobil fakt televízny scenár, za to som dostal ďalších 22 tisíc, to už bolo 36, počítal som si ešte 6 a kúpil som si Trabanta. Tak som začínal to je, to je ale, ale krásny kombi to bol, pozor, to nebol taký An, nejaký obyčajný trabant. Tak krásny príbeh, ale aspoň no? vidíme, že aké boli platy a koľko stalo auto, to sú ľudia dneska... No, 42 tisíc stalo kombi. No, tak to si ani ľudia dneska nedokážu predstaviť. A vám sa teda naozaj podarilo úspieť, čo sa týka teda tej spisovateľskej dráhy, pretože vaše knihy sú bestsellery. Vy to máte aj spočítané, že koľko sa predalo kníh vašich všetkých, či už ste to predstavili? No, práve dnes som dostal, tak vám môžem povedať, číslo, lebo dneska som dostal náhlášky presne za druhý pol tak môžem hrdo povedať, že Štefanik, eh, teda pardon, že je vypredaný, kompletne bude 15. Takže dohromady som predal, odsedy, ak píšem, asi 365 tisíc kníh. Wow. Tak Táňa, Tánička Vasilková predala cez milión vysoko a tak, no ale teším sa z toho. Ja sú to veľmi, na Slovensku sú to veľmi dobré čísla. Hej, no to, to určite, lebo na Slovensku je bestseller už kniha od 1500 predaných kusov. No, tak ja mám priemerne, keď to roz, rozpočítate, že na to, koľko som titulov napísal, tak to vychádza asi 20 tisíc na kus mm -hmm. na titul. Tak to je úžasné číslo. No, no. tak som sa pochválil. <laughs> Však ale ja som preto, <laughs> preto som takúto otázku vám chcela dať, že my sme tu sem tam aj také, že reklamné okienko. Veď, tak a výborné, jasne. Dobre. Nech sa tu ako, dobre. že tu ľudia odpropagujú. Veď, ako, že... Nikto mi nechváli, musím sa sám. Ne? Áno, inak toto je tiež dobrá cesta, dobrá verzia. No a my sa voláme odznova, tento je náš podcast. A my teraz žijeme v takej, v takej zvláštnej dobe a toto vám chcem položiť túto otázku, že nezdá sa vám, že sa v istej a v istých súvislostiach budeme musieť aj ako spoločnosť, ako keby nejak odznova začať pozerať na niektoré veci a deje. Ako sa vy pozeráte na súčasnú situáciu? Ako človek skúsený, ktorý si prešiel aj politikou, životom a Odpov... ktorý sa nebojí napísať aj v pohnutej dobe aj. to, čo si myslí. Odpoviem vám aj takým že... Čo to bol za život? Poďme odznova. <laughs> to je také skonštatovanie. Mm -hmm. Viete čo... Ja mám takú filozofiu, že samozrejme každá doba je jedna je troška viac zložitá, jedna menej. Uh, ale ja len, že problémy nie sú, sú len naše postoje k tým problémom. Hej? Takže keď ja budem mať v hlave tu na stále hlavu nastavenú tak, že všetko je zlé, všetko len problematické, celý svet je okolo mňa zlý, lebo v podstate to, všetko zrkadlí to, čo je vo mne vnútri, prirodzene, tak nebudem nikdy šťastný, nebudem nikdy spokojný. Čím ja nechcem teraz povedať, že akceptujeme bezvýhradne všetko, čo sa deje, samozrejme, lebo však tá spoločnosť sa musí niekam posúvať. No, nechcem ja veľmi robiť nejaké politické analýzy, však teraz som mal tiež, čase som mal jeden taký komentár, ale pretože to človeku len dvíha tlak, samozrejme. Ale... Tak keď má človek nízky tlak, tak to aj prospeje, keď si ale... s niečím zdvihne. Viete, že ja mávam sem tam, my ženy mávame sem tam akože nízky tlak. A keď sa tak dobre rozčulím, no, tak to, to vybehne a poviem, že tak aspoň mám tlak teraz v poriadku. Tiete, takže... Moja žena má nižší tlak, ale ona je zase taká pokojná, pohodová. Ona fut... ja, ja, ja to musím znižovať. Aha, dobre. Ale tak tá situácia, čo je, je zase musím povedať, že je unikátna v tom zmysle, že, že naozaj... Títo politické vedenie, zámerne nehovorím termín politická elita, pretože toto nie je elita, je výnimočné priemerné. Nechcem zase, viete, najhoršie, keď sa generalizujú, lebo aj povedzme v tej exekutíve sú ľudia, ktorí sú dobrí a tak, ale, ale ako takýto výkon, ktorý tu predvádzajú. A to vôbec nesúfizíra z koronu. Všetci sa vyhoľajú Áno. na koronu, lebo v podstate títo chlapci majú šťastie, že je korona, lebo sa majú na čo vyhovať. Ja hovorím, že také pod rúškom rúška. Áno, pod rúškom rúška. Á, Presne, okay. pod rúškom rúška. Lebo keby nebola tá korona, tak to by sme len videli, že teda čo naozaj v nich je. Tak čo? Tak tak sme si to zvolili. Každý, každý, národ má takú vládu, akú si zvolí. Čo, čo s tým chcete spraviť? No ja asi nie, ale zase takto. Každý môžeme nejak priložiť ne. ruku k dielu. Tá spoločnosť je momentálne aktuálne tak akože veľmi, veľmi rozdelená. A vy už ste prišli na to, že čo by mohlo byť takým tým stmeľovačom? Alebo... Viete čo, zmeniť môžeme veci len vtedy, keď zmeníme naše hodnoty. Aj tí ľudia, čo chodia uh, protestovať, vyjadrovať svoju mienku, mnohí sú v zúfalej situácii, ja to rešpektujem ako náverejnosť, tak väčšina tých ľudí, keby ste si rozanalizovali, ja teraz nehovorím, že nechoďte do líz, v pohode, však ja som už sa bol tam ukázať, ale... Boli ste? Ale, no, ale v dáve som stál normálne, lebo ma to zaujímalo. Ale väčšinou ľudia vždy hľadajú chybu a problémy v iných. Viete, ono je to tak, že keď ja teraz ten, ten, ten známy bonmot, že keď ja teraz takto ukazujem na vás, prepačte, tak tri prsty ukazujú na mňa. Áno. Hej. Čiže my, keď tu nezmeníme naše totálne materiálne názeranie na život a na svet, tak sa nikde neposunieme, ale ja to teraz nehovorím o Slovensku, však si všímate, že tá kríza je v podstate západnej materiálnej, ja hovorím kresťansko-komunisticko-materialistickej civilizácii, lebo však aj to kresťanstvo sa tak posunulo od toho pôvodného Kristového učenia do materie. Že, že, lebo ja chodím veľa na východ. V Indii som bol 10-12 krát. A celé všetky tieto oblasti som prešiel. A tí ľudia tam zďaleka takéto problémy nemajú, ani ich tak nepocitujú. Pretože sú ďaleko viac duchovne orientovaní. Mm -hmm. Ja teraz nehovorím, že my sme všetci tu len materialisti a nikto nehľadá nejaké ano. duchovné cesty. A že tam sú všetci len duchovní a nikto uh, nezhrňa materiál a, a veci. Ale to je, ja len poviem taký, taký maličký príklad, ak dovolíte. Zavolal by jedného času bývalý český premiér, už pán Babiš, a povedal mi, pán Banáš, čítal som váš román kód 7, to je o Butáne. Mm -hmm. Najšťastnejšia krajina na svete. Najšťastnejšia krajina na svete. Ja som tam bol, tí ľudia nie sú nejakí bohatí, ale sú šťastní. Nebudeme to teraz rozvádzať, za to čas nie je, ale ja som tam popísal aj, ako sa riadi ekonomika takéto krajiny lebo to je jediná krajina na svete, ktorá nemá víziu e, hrubého národného produktu, ale má aj hrubé národné šťastie. Čo je úžasné. Áno. No a Babiš je dobrý ekonom, tak mi hovorí, či by sme sa mohli stretnúť, aby som mu ešte viac povedal o tých, o tých e, ekonomických mechanizmoch, ako to môže vôbec také, čosi si fungovať. U nás by bolo hrubé národné nešťastie. No, národné nešťastie. Možno. No a nech sa o tom dlho hovorí, len ilustrujem, že keď sme skončili, lebo Babiš ekonomike naozaj rozumie, tak on mi hovorí, Pamätajte, že to sa u nás nedá implantovať, pretože my máme úplne iné hodnoty. Mm -hmm. Tam to presne povedal. Čiže tu nám my chceme posúvať Slovensko k niekam alebo západnú civilizáciu stále len tým spôsobom, že ukazujeme na druhých. Ty sa polepši, ty sa zmeníš. Keď nezmeníme sami seba, každý seba samého, keď sa nepozrieme sem dovnútra, kde máme v nás vložené to kráľovstvo Bože. Áno tak sa tu nič neposunie. Môžeme štrajkovať, budeme tu mať furt, bude tu Matovič raz, raz Matovič na druhú, raz Matovič na minus druhú, stále to tu budeme sa točiť dokola. Ale to není len problém a kríza Slovenska, však sa pozrite do našich, do okolitých krajín, však tu nemáte osobnosti. To je absolútny deficit osobnosti, lídrov, ktorým by ľudia verili, za ktorých by, by išli. No to ste teraz veľmi pekne povedali, lebo uh, v princípe áno, ľudia sa potrebujú ako keby pozerať na nejaký smer, potrebujú mať daný nejaký smer a potom sa vedia lepšie orientovať. A u nás v našich končinách, keď ste spomenuli tých lídrov, tak v takých krízových situáciách väčšinou sa ľudia pozerali na umelcov, na umeleckú obec, ktorá teda zvykla prehovoriť. A teraz sa mi zdá také, že dvojročné zborové ticho. A čím to podľa vás je? Táši, že tí umelci za veľa <nestoja> Ale zas, aby sme boli objektívni. Prosím vás, mne sa to strašne páči, keď všetci herci rozprávajú, že ako oni robili revolúciu v novembri 89 Však za starého režimu drvíva väčšina hercov kolaborovala s režimom, len sa tak prášilo. A potom by to vynieslo. Na... Ja teraz neznižujem úlohu herci v tom novembri... Leže u nás je taká tradícia, zohrali, nie? Že keď že... bolo zlé, tak same. sa postavili. No, čiže oni... Teraz prosím vás, to máte jak církev. Vidíte, že katolická církev, ktorá by mala byť etalónom morálky, teda hovorím o vedení. Áno. Keď má byť konkrétny o konferencii biskupov. Tí ma nemajú radi, ale však čo. Počuli ste od nich nejaké slovo kritické na, na adresované tej, tým amorálnostiam, tým korupciám, týmto špinavostiam, čo sa tu za 30 rokov udiali za rôznych vlád? Mm -hmm. Nepočuli ste. No prečo? Tak lebo dostávajú peniaze od štátu. To je celé. A herci? Národné divadlo, títo ľudia, to sú zamestnanci štátu. Mm -hmm. Tak čo by oni dvíhali hlas, keď sú zamestnanci štátu? Samozrejme. Už nehovorím o tých, ktorí sú, teraz nehovorím o hercoch, ale... Tak ja som možno, že naozaj z tých spisovateľov... To máte pravdu, dávam vám Ja si tiež niekedy kladiem otázku, že prečo... E, teraz nehovorím tie politi kom, politické komentáre, ale mám na mysli naozaj k tým morálnym hodnotám. Však spisovateľ by mal byť predovšetkým človek, ktorý tu hájí, nechcem povedať, že bojuje, ale, ale sa snaží nejako, nejak posúvať tú spoločnosť niekde, najmä spisovateľ, ktorý je čítaný. A naozaj tu nikto skutočne, ja ani neviem, kto sa tu teraz k týmto veciam nejako vyjadruje. Ja všetci Hej. sú tak ticho. Hovorím, všetci zborové ticho. ticho. som to nazvala. Ako je zborový spev, tak je ja ticho, teraz... samozrejme. No, tak tie... to, ticho. Sú to, lebo tá autorita toho tvorivého človeka, výtvarník, spisovateľ, herec, by mala byť nielen podporená, alebo tvorená nielen v tej oblasti, kde on pôsobí, ale aj tým širším spoločenským záberom samozrejme. No. Tak nie je to. No, tak, čo mám na to povedať? Tak... Ja si idem svojou cestou. Ja... No, vy Vrajala, dva roky stojíte na nejakej čudnej strane. Ste dosť kritizovaní. Ako to vnímate, túto nalepku? Alebo úplne sa s tým sa tomu teším, lebo mňa označili za konšpirátora. Bratislavská kaviareň a mainstreamové médiá. Ten je všetci, však aj tam sú normálni ľudia, Ale, ale, ale alebo za kontroverzného. Áno, čo chcem, prosím vás, neviem, doktore Kamry to má podať, aby, to aj vyzvať, aby v tom pokračovali, <laughs> pretože kontroverzný znamená zaujímavý. Mm -hmm. Hej. Čiže najväčšia hrôza ma chytá, keď si predstavím, že by som nikoho nezaujímal. Áno. Čiže to je úplne v poriadku, že som kontroverzný a asi to funguje, lebo tie moje knihy naozaj ľudia vo veľkom kúpujú, samozrejme. Takže to je naprosto v poriadku. To je vlastne váš marketing, Jozef. Ja to nerobím zámerne, viete čo? Nie, to som vás mi. Nerobím, ale ja som bol vždy taká povaha, že ja som ale aj za, so, za sociku, keď si prečítate zónu náčenia, to je v podstate taký, taká moja troška biografia, čo som tam ja mal za problém. ja som, to si, som Ja som si povedal svoj názor, aj vedomi si to, že možno, že budem mať z toho problémy. Prosím vás, viete, koľko ja dostávam, keď ste teraz už toto naznačili, e mailov od ľudí, ktorí mi píšu, pán že vy sa to nebojíte povedať? Ano ja si hovorím, pre Krista pána, ja tomu nerozumiem, že ľudia majú nejaký strach, alebo obavu z niečo. Však ja tu nehovorím žiadne nejaké, nejaké prelomové veci. Ja si poviem svoj názor. A ľudia sa boja aj toho povedať svoj názor dokonca v úzkom kruhu ľudí. Že tie rodiny sú rozdelené. Tak sú rozdelené. dobre, tak teraz je to rozdelené. Najmä do svetu toho covidu. Samozrejme, sú za očkovani, sú proti očkovaniu. Ale, ale aj politicky je to rozdelené. To je pravda, že tak ale viete, teraz ja som není žiadny Ficovec, lenže tu je to tak, vy keď kritizujete Matoviča, ste automaticky Ficovec. Keď kritizujete Bidena, tak ste automaticky Putinovec, lebo je to celé čierno-biele. No ale toto vyvolávajú dve inštitúcie na Slovensku, tieto negatíva a tieto čierno-biele videnia. To sú hlavne korporátne médiá. Mhm. A potom je to muž, ktorý sa volá Matovič. Je mi veľmi ľúto, ja to pomenú presne, lebo Tú, tú, agresivitu, tú pomstichtivosť, tú zlobu. Ja teraz nehovorím o tom, že však kradli aj za Fica, kradli aj za Zorindu, hej, za mečerek, ani nehovorím. Čiže ten Matovič, ja vám úplne hovorím, ja som mu začal fandiť, keď prišiel s tým, že ideme všetkých týchto grázlov a zlodejov dávať do basy. Ale to očaril každého. Samozrejme, že hej. No, ja som ho nevolil teda. Ale aj ja, aj som, ja v dobrý, chvíli, ale nie? ja som si hovoril, ja som si hovoril, <laughs> dobre, treba konečne takýchto ľudí. Ale ten spôsob, ako to robí, je katastrofálny. On odradí všetkých, pretože jednoducho vy nemôžete bojovať za ušlachtilé cieľe, nešlachetnými prostriedkami. Ako povedal Milan Markovič, minulá som ho tu mala v podcaste, že nie uh -huh. každý, kto vie búrať, vie aj stavať. No a to je presne, áno, toto presne pán Markovič pomenoval. On je búrač. Uh -huh. A väčšina tých ľudí, ktorí sú dnes v prímoci, sú excelentní búrači. Aj takých treba. Keď chcem postaviť nový dom, no, tak ten starý musím zbúrať. Ale čo, oni to zbúrali alebo búrajú, no, ale ten nový dom očividne stávať nevedia. Uh -huh. nevedia. A toto je tá frustrácia, to je to, že ja hovorím, že my Slováci máme momentálne v štátnom zákote, teda máme ten dvojkríž, čiže my, my sme kresťanský národ väčšinou, teda, ale máme dvojkríž, jeden kríž je COVID a druhý je. Stále hovorím, že Matovič, keby sa tí ľudia okolo neho, však ja tak tam mám ľudí, ktorých poznám, oni sa ho normálne boja. Oni sa ho boja, prosím, tam je panuje panický strach, lebo hlavne preto, že on je pomstichý. Áno. A oni sa boja premýšľať vôbec, ak teda niektorí možno ani na to nemajú, aby premýšľali. Ale, ale jednoducho to sú dva elementy, ktoré túto spoločnosť naozaj prudchodelia. prudchodelia. Mhm. A potom to je tie, tie hulvacké výrazy. Ja tiež som, však som športovec, keď vás niekto kopne do kolena, tak zarešíte. Alebo keď ste s kamarátmi na pivo, tak používate takú hantýrku, ako Áno. sa hovorí. Ale nemôžem, však ja som bol tiež v Národnej rade, sa postaviť za pult a používať sprosté hrubé výrazy. Však ten človek si musí uvedomiť, že ho sleduje národ a je s istým spôsobom vzor. No. Tak si ľudia povedia, tak keď ten môže premiér, však v podstate on je stále premiér, však tento nešťastník tak to je. Tak, tak potom aj národ sa tak správa. Tak čo chceme? Uh -huh. A to sme spomínali tie hodnoty, vidíte to na začiatku. A to je tým, čo ste povedali, že sa boja. A tak... zase, prečo sa mnohí tu ľudia boja prísť možno že o tie svoje pozície a samozrejme istotu toho, toho príjmu v dobe neistej. No tak áno, to mi je jasné. Tak dobre, tak to je celý systém o tom. Takže mladí ľudia si nezakladajú rodiny pretože mladí muži sa neženia, pretože mladí muži sa boja, že, lebo má si zoberie nabyť hypotéku a vyhodia ho z roboty, že to je úplne to je zrozumiteľné. Nie je to jednoduché, ja tým mladým ľuďom nezávidím. Ale ten strach tu panuje jednak aj z toho, z toho covidu, z toho mediálneho covidu, čo ja hovorím. Všetci to vidíme, že vlastne však ten covid nikto to nepodceňuje. Ale zase ten strach, čo sa tu vnáša, však viac ľudí je chorých a umiera možno z toho strachu ako zo samotného covidu. A druhý moment sú tí politici, lebo v takýchto zložitých situáciách ten národ, však ste to naznačili, tá spoločnosť potrebuje mať niekoho, okolo koho sa zomkne, kto im dáva tým ľuďom istotu. Ano. Na ktoré sa môžu spoláhnuť. Že hovorí, veci. že hovorí toho, k veci. Že hovorí k veci, presne tak si vezmite, že máme e, trochu najvyšších ústavných činiteľov. Dobre, že pani prezidentka Mila Šarmantná dáma, ale vidíte na nej tú, tú neskutočnú neskúsenosť, tú neskutočnú nesamostatnosť. Hej? Čiže to nie je osoba, e, ktorá v ťažkej situácii, a národci si povie, tak to, za týmto to povedeme. Mm -hmm. Matovič o tom ani nehovorím. Ešte z tých troch najkonzistentnejšie najkonzistentne, pôsobí Boris Kovlár. Mhm. Mm čo teda? A teraz si po, mi poveste, Že aj elementy, ktoré by ju mohli podporiť a nejako no že by sa mali podporiť vzájomne, však na to sú tam toľky, tak, tak v podstate... No ale vy nemôžete, viete, to je o dôvere. Ja som napísal dneska či včera som to zavesil, že No, povedal prezidentka, že oni pocitujú, že politici by mali byť proaktívni a viacej ľuďom vysvetľovať. Ja hovorím pre Krista pána, len vy nič nevysvetľujte, lebo ak vy začnete vysvetľovať, v tej chvíli to má úplne opačný efekt. Ako môžu ľudia, ako môže Matovič, človek, ktorý je najnedôveryhodnejší politik štátu, byť lídrom očkovania? Oni sa čudujú, že ľudia sa nechcú dať očkovať. Však nikto mu, nikto mu neverí. Ako, môžete, ako môžu študenti v školách mať vzťah, k štúdiu a snažiť sa poctivo a statočne získať nejaké vedomosti, keď vie, že tento človek podvádza, keď vie, že minister školstva podvádza, tak potom čo chcú oni, aké morálne hodnoty tej spoločnosti vniesť. Čiže tu nás, sa, ja sa veľmi obávam, že my sa dostávame, a to je Slovensko naozaj, možno jediná krajina, kde sa dostávame do, do, už na tú hranu, kde tá spoločnosť začne rezignovať. A keď tá spoločnosť zrezignuje, tak to potom už bude len zle. To bude zle. Lebo... No preto som sa pýtala na to odznova, že budeme musieť ako keby odznova. No len to v bude musieť nastúpiť nejaký génius, ktorý by sa neviem, kde, tu, kde, by sa tu zjavil. Tak ale rozprávame sa o tom a možno, že si nás pozrie akurát ten génius a toho to osloví. ja alebo... no Nikdy neviete. Ja hovorím, že ja nemôžem všetko sám robiť v tomto štáte. <laughs> <Ano>. <laughs> ale vy ste to povedali, že vždy, a takto v histórii bolo, že vždy v zložitej situácii tá situácia vygeneruje lídrov, prírodzených lídrov. Áno. A to je otázka času, kedy sa tu objaví nejaký človek. Viete, ja to mám odskúšané, však sme robili volebné kampane. Ja neviem, či ste rečili niekedy pred 5-10 tisíc, a ja som rečil v Trnave, pred 20 tisíc ľuďmi. Áno, najviac som mala 2 tisíc. No, a toto jednoducho tam, keď vy tu ten dáv zaujmete, keď máte to, čomu sa hovorí, charizma, lebo títo trpáci nemá charizmu ani jeden, ani jeden. Ani jeden. Oni zodpovedne, Ani prezidentka nemá charizmu. Dobre, vyzerá, ale to není charizma. A vy keď sa tam postavíte a do troch minút, maximálne piatich, to tam začne šumeť. A tí ľudia začnú ukazovať, fúba, ten je dobrý. Tak za týmto pôjdeme. A oni si to ani nevedia nejak vysvetliť, že prečo. To je emócia. Áno, je to aj emocia. To sú Bohužia, ale u nás to vedia získavať častokrát. <laughs> no tak áno, tam je riziko. Tam je, tam je veľké riziko, že sa objaví zase nejaký negatívny líder, ktorý ano. samozrejme je dobrý rétor. Áno. Tak ale to už je potom, viete, to je osudová záležitosť. Najväčší, jeden z najväčších rétorov v histórii bol Führer. Však sa pozrite, ak Hitler. Čak on to trénoval, to bolo neskutočné. Išlo to. Akože... Čiže to bol úžasný rečník. No dobré, ale vo vtedajšej dobe pre Nemcov bol pozitívny hrdina. To my už ho dneska vidíme Hitler ako negatívno. Vtedy bol jednoznačne pozitívny hrdina, však oni ho, prepačte, žrali Nemci toho Hitlera. Áno. Lebo to vedel. Tak, tak. A my sme sa to dneska zišli aj s tým, že... Čo sme si tu dali? Aké témy dneska? A, no, tak, tak akože ide ma nejak plynulo, tak ja som sa vás pýtala na nejaké úvodné otázky. Dobre. A nejaké ďalšie vyplynuli a vy Jasne. ste si povedali, čo ste si povedali. No tak akože, tak to sú vaše názory, ja sa ste vás ma pýtam. Rošupli. Ja som vás rozšupla, no tak vidíte, ja to som ako moderátorka v záciku, <laughs> akože začno byť na seba píšna. Ale uh, Jozef, vy ste napísali výbornú knihu, ano. som baťa, dokážem to, mhm. tak toto to tu vyzerá, tak toto to tu ukážem, mhm. knižku tu aj máme. A prečo ja som si aj vás chcela sem zavolať a ja chcela som sa s vami rozprávať, lebo už sme to aj na, načrtli, že hodnoty. Áno. Tak mne tak napadlo, keď som videla tú knižku, tak si hovorím, že páne Bože, že čo by taký Baťa povedal, keby dnes žil? Alebo, no, to je dobré. A, dobrá, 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 a, teraz, a teraz vás tu mám Jozefa Banáša, ktorý teda preskúmal ten jeho život, spísal to do knihy. A povedzte, že čo by taký Tomáš Baťa... Baťa, aj tej, ako som ja teda mal možnosť z toho množstva naštudovaných vecí, a z tej knihy to jasne vyplýva, Baťa by sa do boja. Uh -huh. Baťa bol bojovník. On hovoril, že jedine, čo posúva človeka vpred, je boj. Hej. Ale boj, teraz nemyslím, že ideme niekoho zahlušiť. Ano, s palicou. Ale ideme niekoho postaviť a za ňou zábojujeme a potiahneme To bol, Baťa bol absolútne typický prirodzený líder. Mm -hmm. V tom, nerad používam tie cudze výrazy, ale slovenský je to Vod, vodca. ale vodca, to, ale to, to, to už... Ta, tu mi skôr sedí tá hej, To je také pozitívnejšie. Ten Baťa mal on robil hodnotový kapitalizmus. Tak ako kedysi sme boli nadšení socializmom s ľudskou tvárou, Aleksandra Dubčeka, Hej. tak ten Baťa robí, alebo robil kapitalizmus s ľudskou tvárou. To znamená, že on bol tvrdý podnikateľ, nekompromisný, ale on aj hovoril, pozrite sa, ja sa podnikám, potrebujem zarobiť peniaze, ale pre mňa tie peniaze sú ako pre Kubelíka, to bol vtedy veľký virtuos, ako pre Kubelíka husle. Uh -huh. Ja potrebujem tie peniaze na to, aby som ich ďalej investoval do strojov, do zariadení, do sociálnych, do štadiónov a tak ďalej, do nemocníc. V Zlíne máte jednu z najmodernejších nemocnic, stále ešte v bývalom Československu, a to postavil baťa. A on hovoril, ja keď chcem zarobiť peniaze, tak musím, musím ich niekto zarobiť. A to je ten robotník. On ich nenazýval robotníci, to boli spolupracovníci. A povedal, a ten mi to vyrobí, ten zisk len vtedy, keď bude spokojný. A spokojný bude kedy? Keď bude mať dobrý plat, keď bude mať sociálne zabezpečenie, čiže bývanie, zdravotnú starostlivosť, dobrú stravu, vzdelanie, kultúru, šport. Čiže to boli tie základné komponenty, a on im toto dával. Inak dosť, akože tam zakomponoval. Však to, vlastne dosť. všetko. Samozrejme, že je. On to Prosím vás, v 20, pardon, 30. roku nejako, keď mal zlý asi 25 tisíc obyvateľov, v knihe to presne, tak tam bolo 8 športových štádionov. Baťa hovoril, to je odkaz pre týchto trúlov, prepačte, že tak hovorím, čo tu máme. Oni hovoria ľuďom, prosím vás, očkujte sa, očkujte sa, ale nikto nepovie, že chodte športovať a posilňujte si prirodzenú imunitu. Baťa hovoril, každá vláda, ktorá nebude stavať ihriska, bude stavať polepšovne, väznice a nemocnice. Mm -hmm. Naprosto sedí. Naprosto sedí. Čiže ten Baťa, český prezident Miloš Zeman napísal do českého vydania tej knihy predslov. Som bol veľmi hrdý na to môžete mať na, Zeman na názor, aký chcete, ale keď vám raz prezident krajiny napíše predslo do knihy, to je česť. A on tam napísal, že keď bychom mieli stovky takových baťú. No ja to hovorím tiež. A keby sme mali... Vy ste tak zeman už. <laughs> <laughs> a keby sme mali... A že v tejto dobe, zeman to povedal, neosobnosti sú dôležité také knihy o osobnostiach. Áno. Na tomto človeku je fascinujúcich veľa vecí. Ale tá kľúčová, prečo on bol úspešný, podľa mňa je, že on išiel osobným príkladom. On, on proste, on nebol muž slova, bol aj slova, ale nebol nejaký veľký rétor. Ale on to urobil. On to urobil, tam sa pokazil stroj, však takých príbehov je v tej knihe veľa. Prišiel technik z Nemecka, mal nainštalovať, teda opraviť stroj, zistil, že to nevie. Baťa, se, Baťa, sa ho pýta, čo s tým teraz? On hovorí, no musím zavolať môjho šéfa z Frankfurtu, za dva dní tu je. Baťa hovorí, neexistuje, dva dni si nemôžeme dovoliť. A teraz pán, donieste mi taký kľúč, taký kľúč, taký kľúč, oleje, francúzaky, všetko. Dal sa do Monterok a celú noc nosili mu večeru a on tú mašinu opravil a ukázal to tomu mechanikovi, že čo s tým má urobiť. že ako sa to robí. Čiže to, to sú také veci, ktoré sú až neuveriteľné samozrejme. Takže, lebo na, vy ste dali otázku, aby som to toľko nerozvádzal, ale ja som fascinovaný tým Baťom. Čiže je to človek, ktorý vedel, bol hlboko veriaci, ale nie v tom religióznom slova zmysle, ale v tom zmysle, že pre neho viera bola čin. Žiadne rozprávanie. Ak veríš tomu, že to dokážeš, takto Úrop. No ja som si tu pripravila, akože, lebo ja ešte sem tam aj pripravujem, viete, ešte som no taká úplne, že spontánna, ale toto som chcela, akože, citovať lebo to tam v tom Baťovi som sa dočítala a to sa mi veľmi páčilo a možno, že to aj ľudia poznajú tento príbeh, že keď Tomášovi Baťovi na základnej škole učiteľ ponúkol namiesto nedostatočne, že namiesto Peťky mu ponúkol štvorku, ano, keď ano. trošičku poupraví a zreálni vlastne to, čo napísal, tú slohovú prácu, ktorá bola vlastne na tému môj sen ano, ano. tak Tomáš to odmietol a povedal, že vy si nechajte svoju dostatočnú ano. a ja si nechám svoj sen a v podstate tým jeho snom bolo, alebo on popísal tú slovu prácu len jednou vetou a to znelo, raz budem obúvať celý Aj, svet. Úžasné. A o 40 rokov Obúval. ho obúvalo. To je už, To je sila vízie. To je sila vízie. Viete, ja hovorím, že Baťa, ja som si ho tak vyhodnotil, a myslím, že celkom presne, že to bol muž troch V. Uh -huh. A to, to sa v, v, v. pre každého človeka. Keď máte víziu, Mm -hmm. alebo sen a máte druhé V, vieru, že tú víziu naplníte. Keď tomu naozaj veríte, tak príde aj to tretie V, sa volá Vôľa. Mm -hmm. A keď máte tieto tri V, tak zákonite, príde aj štvrté V a to sa volá víťazstvo. Nemôžete prehrať. Vy, keď tomu absolútne veríte, nemôžete prehrať. Edison, kým vynašiel žiarovku, tak urobila si 13 000 11 300. Zlyhaných pokusov, že sa mu to nedarilo. Ale veril tomu, že to urobí. A urobil to. Čiže tá viera v tomto zmysle je kľúčová. Baťa bol človek, ktorý veril tomu, do čoho sa dal. Tak vy ste, Jozef, napísali možno, že kľúčovú knihu pre túto dobu. Alebo teda vydali ste kľúčovú knihu uh, no, pre túto dobu. No, mám pocit, že ste to pomenovali, lebo viete, že... Či... Dneska mi ide ináč. Potrebujeme... <laughs> potrebujeme, ale naozaj potrebujeme pozitív v tejto nedobrej dobe, potrebujeme pozitívne príklady. Ľudia potrebujú mať pocit, že dá sa to. A keď si prečítajú, že tento človek v podstate zo 16 detí, lebo neboli to jeho vlastní súrodenci, ale tam boli otec si zobral ždovú už s dvoma deťmi a on mal už druhú manželku a tak ďalej. Čiže je možné aj v tej najťažšej situácii, pokiaľ máte hlbokú vieru v ten svoj sen, tak, to, tak sa z toho dostanete. A to platí aj pre spoločnosť. my tu nemáme ani víziu na Slovensku, ani vieru v tú víziu. Nemáme ani vôľu, tak čo chcete s takýmto štátom. Tak možno to ale čaká na vás. Vy ste nad tým ako nerozmýšľali, že teda ako... sa povedal, že nemôžem ja robiť všetko. <súdňujem> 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 ale ja sa teším z toho. Ten Baťa, pardon, ten Baťa a, a tiež, to je veľmi podobná kniha, ktorá vyšla predtým. To sú, vyslávne, to sú síce biografie, ale motivačné knihy. Ja som to aj v tak písal. Ale ten Baťa naozaj sadol do týchto čas neuveriteľne. V Čechách ide rovnako dobre. Už sa prekladá do angličtiny. Lebo, ten, lebo my potrebujeme jednoducho niekoho, kto ukazuje cestu. Hej. A tento človek ukazuje cestu. Ukazuje cestu. Ja si myslím, že keby nebo zahynul ako, ako mladý 56-ročný, tak to Česko, on by sa možno bol, neviem, bol jeden z kandidátov na prezidenta, ale on by do toho nešiel, lebo on do politiky nechcel ísť. Ale to bol muž, ktorý proste ten život vnímal absolútne od, od piky, poznal tie najťažšie situácie až po, až po nesmierne bohatého človeka a, a popri tom všetkom mal veľmi jednoduchý a skromný životný spôsob, čiže preto tí ľudia ho následovali. Používal rozum, ale zároveň mal taký nejaký cit. Mal cit, emócie, samozrejme, emócie mal, inštinkty mal ten človek. Onoho, že najlepšia škola je život prirodzene, takže aj mu chceli dať čestný doktor, takže na čo mu je čestný doktor? Áno, on mal sen obúvať svet, svet obúval. Takže... On hovoril, to sú tam zaujímavé veci, on tam hovorí, sa ho pýtajú študenti. Pane Baťo, kdy ste sa stal továrnikem, on hovorí, ja som bol továrnikom celý život, no počkajte ale, on hovorí, ja keď som mal 16 rokov, tak som sa nechal v mojej dielni, kde sme boli s mojimi súrodnicami a s otcom 5, som sa nechal oslovovať pán továrnik. Lebo on povedal, keď chceš byť víťazom, tak sa tak správaj už teraz. Mm -hmm. A to je ale toto je najťažšia vec podľa mňa, lebo človek si prípadne taký smiešný v tej situácii. Viete, že keď lebo niečo len to... začínate... Tak áno, tak ale viete... Viem, že sa to tak má robiť, ale, ale podľa mňa... Tak to... ale to... je prejav tej veľkej viery. Viete, lebo my všetci my žijeme v strachu, však to je najčastejšie slovo asi, nielen v súvislosti s covidom, ale ten strach je najväčší limit v našich životoch. Áno, že sa strápneme, že neviem, Presne čo si to povedať povedal, že povedač, Baťovi to bolo jedno. Ja si idem svojou cestou, nech si o mne myslia, mňa to vôbec nezaujíma. Ja raz budem obúvať celý svet a on za to víziu vyšiel. A vy ste presne povedali, že my tu ráno stanem a už mám strach. Si hovorím, tá žena sa teraz dáva, oblieka sa, si hovorí, pre Boha, čo si dám, aby, čo si pomyslí moje okolie o mne? Ano. Čo na to povedia? Ja bojím to, čo na to povie moje okolie. A tento človek bol tak sebavedomý, že mu to bolo úplne jedno. Teraz nemyslím, že išiel proti. A že Alebo nahý. Ne, že, presne, že nedodržoval nejaké spoločenské konvencie. Hej. Ale on mal svoj cieľ a išiel za ním. Mnohokrát aj bezohľadne. Ale išiel za ním. Ale to musíte mať. cieľ, víziu a vieru, že to urobíte. No tak ale my to nemáme. Čiže v podstate taký odkaz jeho hlavný by bol asi, že prestať sa bať žiť. Asi tak. Dobre ste to povedali. Tak, prestať sa bať žiť. Hej, môže byť. Myslím, že pre túto dobu je to aj taký no. vhodný slogan. A mala som... Prestať sa báčiť, to je veľmi dobré. No. Ide mi dneska, no hovorím. To vás teraz napadlo? Áno, ste, nie, to, že sa vám zdalo, to mala príprava. <laughs> Tak som si hovorila, že stretnem sa s otcom najlepšej moderatorky na Slovensku. Musím z neho niečo akože vytiahnuť, keď vedela tá Adela niečo naťahať, tak akože to no. ma napadlo asi preto, že tu sedím s vami, no tak ako, viete. Tak keď možno... si Adelu spomenuli, tak ona hlavne treba byť prirodzený normálne prirodenie. Hej, no, snažím, snažím sa o to. no dobre, a teda ja si ešte sem tam pripravujem otázky. A, som začínajúci moderátor, prosím vás pekne, a pripravila som si tú záverečnú, na ktorú ste mi išli odpovedať, že či Jozef Banáš ešte sníva. Ste hovorili, že áno. Jasné. Toto mi ešte rozvinte, teda, ako ste ja na si to ani čo... neviem, viete, či ja si to ani neviem predstaviť. ja si to ani neviem predstaviť. Chcem byť šťastný. Ja chcem byť šťastný a naplnený. A človek je šťastne naplnený, pre všetky vtedy, keď, keď dáva. Mm -hmm. Všimajte si, vy máte najväčšiu radosť, keď dáte. Áno. Včera som mal taký euforický pocit, som bol v Piešťanoch, tam sedeli dvaja bezdomovci. Ja som mal taký, taký pocit, že asi tým ľuďom, tak som im dal nejaký peniaz, celkom slušný. Oni boli z toho v takom šoku, lebo to nečakali, a ja som naraz mal taký pocit, a to som nespravil prvýkrát, samozrejme, teraz je že dávanie, prosím vás, len o matérii. Mm -hmm. keď už dávame, tak musíme dať to, lebo to, to sa počíta ako dar, keď dáte to, čo vy sám potrebujete. A nie, že keď dáme veci, ktorých sa potrebujeme zbaviť. To není dar. Ano. Čiže, ale to je aj o emocii, to je o úsmeve. Ja sa na vás, ja vám dám dar, ja sa na vás usmiem. Poďte sa, ak sa krásne usmievate. Ešte ste sa ani uzvali, no, no sa. Ale teraz, ja keď sa bude na vás kaboniť, tak ta, asi sa nebudete usmievať. Čiže to sú také maličkosti. Pozdravím suseda v paneláku, však tí ľudia sa vôbec nepoznajú. Sú všetci, zam, zá, idú po schodu okolo seba, sa nepozdravia. Odporúčam každému, skúste pozdraviť ako prvý. Dajte to ako prvý, uvidíte, že budú ostať. Za týždeň bude celý panelák, lebo to sa rozšíri. Čiže ja chcem byť šťastný, a snívam o tom, čo by som mohol dať. Nie som nejaký zámožný, ale však zle nežijeme, ale no tak si hovorím, tak asi to písanie má nejaký zmysel. Asi to písanie, tak ako moja manželka robí sochy, krásne, úsmevné a všetci ľudia, čo majú doma, je sochy, hovoria, že takú dobrú energiu máme v tom dome teraz, taká dobrá nálada je to. Čiže ja keď počujem od tých ľudí a denne, verte mi, denne mi príde 5 6 e-mailov, messenger, všetko mi, SMS, ľudia, pamánaš, ja som už bol v takej depke a kniha Baťa alebo akákoľvek iná pomohla a tak ďalej, tak to vás robí šťastnými a naplnenými. Čiže ja si hovorím, tak koľko to ešte bude môcť fungovať? Na mojich besedách sa ma mladí ľudia pýtajú, pán Manaš, kedy budeme šťastní? Ja hovorím, kedy budete v penzii. <laughs> <laughs> Ale musíte byť zdraví, samozrejme, ano. musíte si ten optimizmus zachovať, musíte tu mať v hlave nastavené optimisticky. A musíte mať pozitívny prístup k životu. Vy ste to pekne povedali. Nebojme sa žiť, to je dobre. Ty môžeme zakončiť, to je dobrý slogan. Dobre, tak ja naozaj že veľmi pekne ďakujem za návštevu. Ďakujem, že teda vlastne tým, že vy žijete svoj sen. Áno, ja a Ste šťastní, ale zároveň teda robíte šťastných aj ďalšími A ďalší ešte ďalší sa musím, musíte sa dobre oženiť. Ja mám dobrú mážu. Áno. <laughs> Alebo žena dobre vydať. Alebo že na tore dať, ja. <todobrý> Tak to sme tu minule riešili, že dobre sa vydala, ale z iného súdka to bolo. No a tak ďakujem pekne a nech ja, sa vám darí, vy ste boli teraz v Piešťanoch, písali ste ďalšiu knižku, Aha. neviem či je to tajné. že nie no je to tajné. Tá, tá kniha akože trošičku asi načrtne do tých vôd, ktoré ste tu ohnívo ste rozprávali, bude to drsná kniha. Aj. A už máte aj názov, pracovný či finálny. Pracovný, možno finálny, zatiaľ mám pracovný názov. Karneval Kríz, ale nie Kríz, ale Kríz Y. S tvrdým I, potka, áno. Mm -hmm. Takže bude sa na čo tešiť. Jozef, ešte raz veľmi pekne ďakujem a nech sa vám darí. Vádenka, ja vám ďakujem za pozvanie. Ja vám držím palce, robí, ako hovorí súdruh Bacilek, robíte to dobre, súdruh, robte to dál. Ešte, no. ešte to trenujte, lebo toto som ešte nerobila, to mi pôjde dobre, ako pipi dlhá pančucha, ale yes, treba, treba skúšať. Takže ďakujem krásne, milí naši diváci, že to stále skúšate aj so mnou a že nás pozeráte a sledujete. Dúfam, že vás aj táto epizóda bavila, zabávala, ale verím, že vám aj odovzdala kus toho, čo sme s Josefom chceli každý za seba odovzdať. A ostaňte tam verní, keď sa vám to páči, tak posielajte, zdieľajte, šerujte medzi vašimi priateľmi a známymi a hlavne dajte nám follow. Pekné dni. Čo je to follow? <laughs>